roku 2012 postihla ľudstvo zákerná choroba. Najprv začali ľudia umierať, no potom povstali. Už to však neboli ľudia. Imúnnych či nenakazených zostalo len pár. Ako to, že ste zdraví? Pijeme? Ušla som zo školy, ale knihu, triednu knihu som tam nechala. Ja tam už ale nejdem. Tak poďme my. Thank you.
poďte nasadať. Pôjdeme my do Popradu, kúpime si čokoládu. Ide, ide vláčik, ide, ide vlak. Pôjdeme my do Popradu, kúpime si čokoládu. Ide, ide vláčik, ide, ide vlak. Ide, ide vláčik, ide, ide vlak. Poďte rýchlo, deti, poďte nasadať. Pôjdeme my do Bystrice, kúpime si čokoládu.